Viete si predstaviť, že by ste sa každé ráno zobudzali s týmto zvukom a bývali naskok od mesta v luxusnej rezidencii, ktorá v Nitre nemá konkurenciu? Ak áno, mám pre vás skvelú správu. V rezidencii Podborinov máme ešte 2 voľné byty. Architekti veľmi dômyselne rozdielili nočnú časť od dennej časti, pričom denná časť s obývačkou a kuchyňou má krásny výhľad a nočná časť je veľmi pekne prepojená s borovicovým lesoparkom. Architekti kladli dôraz na dokonalú presvetlenosť bytov. V byte Aqua máme 2 krásne presvetlené terasy. Prvá sa nachádza pri spálni a na druhú hlavnú terasu sa dostaneme z obývačky, kde si v krásnych letných dňoch viete vychutnať kávičku alebo raňajky. Všetky byty sú vybavené inteligentnou elektroinštaláciou značky Loxon. Spoločenská miestnosť je vybavená kuchynkou a po dohode spoluvlastníkov môže byť využívaná ako fitness centrum, kočikáreň, detský kútik alebo inú alternatívu, ktorú si zvolia. Ku každému bytu prislúcha pivničná kotka, ktorá má nadštandardné rozmery. V cene každého bytu sú 2 garážové parkovacie miesta. Toto všetko vám ponúka rezidencia Podborinov.